Čaute páni, máme tu ďalší diel, teraz ideme pozrieť moju predikciu na Euro 2024. Samozrejme, už bolo to dávno, takže ideme o 3, 2, 1. Jo, takže Nemecko-Škótsko je prvý zápas, 4-0 pre Nemecko. Maďarsko-Švajčiarsko, 4-2 pre Švajčiarsko. Nemecko-Maďarsko, 5-0 pre Maďarsko. Teda Nemecko, sorry. Škótsko-Švajčiarsko, 3-4 pre Švajčiarsko, Švajčiarsko-Nemecko, 3-2 pre Nemecko a posledný zápas tejto skupiny je Škótsko-Maďarsko a to vyhralo Škótsko 2-1. Takže táto skupina je, takže Nemecko prvé miesto, Švajčiarsko je druhé miesto. Škótsko je tretie miesto. A Maďarsko je posledné miesto, štvrté. Takže ďalšia skupina je skupina B. Prvý zápas je Španielsko, Chorvátsko, 3-2 pre Španielsko. Taliansko, Albánsko, 5-1 pre Taliansko. Chorvátsko, Albánsko, 4-0 pre Chorvátsko. Španielsko, Taliansko, 2-1 pre Španielsko. Albánsko, Španielsko, 5-0 pre Španielsko. Chorvátsko, Taliansko, 3-2 pre Taliansko. Španielsko bolo prvé. Taliansko bolo druhé miesto a Chorvátsko bolo tretie miesto. A samozrejme posledné miesto muselo byť Albánsko. Skupina D. Poľsko, Holandsko 3-3. Rakúsko, Francúzsko je 6-1 pre Francúzsko. Poľsko, Rakúsko 2-1 pre Poľsko. Holandsko, Francúzsko 4-1 pre Francúzsko. Holandsko, Rakúsko 3-1 a posledný zápas Francúzsko, Poľsko 5-1. Francúzsko prvé miesto. Holandsko druhé miesto. Poľsko bohužiaľ bolo tretie a posledné bolo Rakúsko. Rumunsko, Ukrajina, druhý zápas. Prvý zápas v skupine E. 3-1 pre Rumunsko. Belgicko, Slovensko 1-0 pre Belgicko. Slovensko, Ukrajina 5-2 pre Slovensko. Belgicko, Rumunsko 4-1 pre Belgicko. Slovensko, Rumunsko 2-2. A posledný zápas Ukrajina, Belgicko 5-1 pre Belgicko. Belgicko bolo prvé miesto, Slovensko druhé miesto, Rumunsko bolo tretie a Ukrajina bolo štvrté. A toto je posledná skupina. Skupina F. Turecko, Gruzínsko 3-0 pre Gruzínsko. Portugalsko, Česko 4-0 pre Portugalsko. Gruzínsko, Česko 2-0 pre Gruzínsko. Turecko, Portugalsko 1-2 pre Portugalsko. A predposledný zápas. Gruzínsko, Portugalsko 1-0 pre Gruzínsko a Česko, Turecko 1-0 pre Turecko. Gruzínsko prvé miesto, prekvapilo ma. Portugalsko druhé miesto. Česká republika, takže Česko tretie miesto. A Turecko, ktoré bolo štvrté miesto. Teraz idú 8 finálové zápasy. Prvý zápas je Nemecko, Belgicko 2-0 pre Nemecko. Nemecko postupuje. Druhý zápas je Španielsko, Gruzínsko 4-1 pre Španielsko. Španielsko postupuje. Anglicko, Francúzsko 1-1. Na penalty vyhralo Anglicko. Švajčiarsko, Portugalsko 3-1 pre Portugalsko. Potom Slovensko, Česko 2-2, na penalty sme porazili Čechy 5-1.
Potom ďalší zápas. Holandsko, Rumunsko. 4-1 pre Holandsko. A posledný zápas je Poľsko, Chorvátsko 3-2. Pardon, ešte je tu jedno. Taliansko, Slovinsko. A to je 3-0 pre Taliansko. Štvrťfinále je Nemecko, Anglicko. 2-1 pre Anglicko. Anglicko postupuje. Španielsko, Slovensko. Bohužiaľ sme prehrali 5-0. Teraz ide Holandsko, Portugalsko. 2-1 pre Portugalsko. Taliansko, Čo? Taliansko, Poľsko 3-1. Nie, Poľsko nepostupilo. Taliansko, Portugalsko 3-1. To sa mi nepodarilo, ale to nevadí. Semifinále Anglicko, Slovensko a zistil som, že to bolo Slovensko. 4-1 pre Anglicko. Je vo finále a tento zápas je Španielsko, Portugalsko a 4-3 vyhráva, 3-3, ale na penalty vyhralo 4-3 Španielsko. Finále Anglicko versus Španielsko. Anglicko 3, Španielsko 4. Španielsko vyhralo. Táto národnosť vyhrala UEFA Euro, ktoré vyhralo aj v realite. Dajte like, odber a čus.